Takže točím opäť video jedného stroja, ktorý skonštruoval môj oco. Je to kompresor, skonštruoval ho na striekanie, lebo mal Škodovku MBčku 1000 a keď ju generálkoval, vyváral a podobne bolo vytrebané striekať, tak v tých 80 90 rokoch to nebolo celkom jednoduché dať nastriekať auto. Nebolo tých servisov toľko, koľko dnes, ani tých služieb neposkytovalo toľko ľudí, koľko dnes, takže si skonštruoval kompresor, ktorým striekal a už sme ho využili na striekanie čohokoľvek. Takže k nemu je to kompresor z IFI. IFácky východnemecký kompresor, používal sa aj na rôznych foršitoch, strojoch, traktoroch a podobne. Je to slušný výkonný kompresor. Jednoválček to je. Tu je priamy prevod urobený na elektromotor. Priamo je spojený na elektromotor. Elektromotor na 380 ho teda tlačí. Tu je vlastne sacia strana, má filtre, kaďal saje. Tu je výfuková strana. Výfukovou stranou ide do odkalovacích filtrov. Odkalovacie filtre vlastne prečistia vzduch. A potom idú do vzduchojemu. Vzduchojem má priamy vývod. Keby ste chceli veľký tlak na plno, koľko dá, 7-8 atmosfér natlačí. No a potom je vyzváraná trúbka aj na regulovaný tlak, to je tu na, a regulovaný tlak je prostredníctvom hodín z kyslíku. Z acetylenovej sú práve hodiny kyslíkové. No a už je potom hadica na napojenie striekacej pištole. A zároveň má ešte vývod urobený, to netreba nikdy zabudnúť, a to je tlakový spínač. Ten sa dá nastaviť na požadovaný tlak, aký má udržiavať. Nafúka do vzduchojemu kompresor. Myslím, že teraz nastaví na tých 7 alebo 8 atmosfér, už nepamätám. Vypne a keď klesne pod 4 alebo 5 atmosfér, dá sa aj spínací tlak aj vrchne, aj spodne nastaviť, tak znova zapne elektromotor, aby to dofúkal. Je to opäť jednoduchá účinná konštrukcia. A čo môžem povedať, tak zdrží toho hodne, lebo držať pištol na striekanie je stále v polohe, že má tlačiť vzduch a striekať a vydržať značnú dobu nie je celkom jednoduché. Tie lacnejšie kompresory z tých možno Číny alebo odkiaľ idú sa často prehrievajú a nevedia vydržať toľko. Toto vydrží dosť. No. Som s tým spokojný. Není to Orlik ten najväčší, ale zase aj je ľahší, menší, spratnejší na domáce použitie. Myslím, že stačí. Takto je to, keď sa zapne. Elektromotor ho krásne točí. Na spodku je ešte urobený ventil na odkalenie, ten je momentálne otvorený. Keď je odkalený, sa zatvorí. Odkalený je, zatvorili sme ho. No a kompresor nám už pekne tlačí, už vstúpajú budíky. Vidíme, že behom chvíľky už má atmosféru a pol. Takže toľko u kompresoriku z IFI. Šikovná vec. Ďakujem, majte sa.